Veľmi pekné na záver. Aj za nás. Ja vám ďakujem za pozornosť a teraz už odovzdávam slovo relácii Topstar. Majte sa krásne, dovidenia. Pandémia mení plány a rozširuje obzory aj svetovým umelcom. Uznávané spevácke hviezdy skúšajú nový biznis. Aký? Aj to sa dozviete v dnešnom Topstar. Vítajte. Iba pred mesiacom porodila synčeka uznávanému choreografovi a režisérovi Jánovi Ďurovčíkovi. Jeho mladúčka manželka Barbora ale už teraz zvažuje pracovné ponuky. Kto postráži malého Janíčka, kým bude nakrúcať seriál? Demi Lovato rozširuje svoje profesionálne zručnosti. Hoci s mikrofónom má veľa skúseností ako hudobníčka, bude z nej už o necelý mesiac aj moderátorka. 20 rokov bol v mediálnom kolotoči a bol špičkou medzi moderátormi. Všetko sa však s príchodom pandémie zmenilo a Binďo tak po rokoch zostal bez práce, no pripravuje sa na novú úlohu. Bývalý člen One Direction Harry Styles rozširuje portfólio svojich aktivít. Najnovšie sa púšťa do stavebníctva. Ale na svoju pôvodnú hudobnú profesiu nezabúda, takže predstavil hneď dve novinky naraz. Mám úzkosť, strach a fóbiu. Toto sú slová sympatickej glosátorky Olgy Feldekovej. Prezradila nám, o čo sa vo svojom živote bojí najviac. Filmový festival v Cannes sme si tento rok pre pandemické opatrenia neužili, ale jeho organizátori majú pre nás symbolickú náhradu. Napriek tomu, že v krajine platia obmedzenia a všetky kultúrne zariadenia sú zatvorené, herci divadla Novej scény v Bratislave aj v týchto dňoch nacvičujú nový muzikál. Stále je to tabu. Prelomiť mlčanie o potratoch chce pomôcť aj vojvodkyňa Kate, ktorá navštívila centrum pre ženy s touto bolestnou skúsenosťou. Známy moderátor má problémy so susedmi. Už o chvíľu sa dozviete, aké. Aj moderátor Bruno Ciberej si uvedomuje, že naša planéta potrebuje pomoc. Teraz sa dozviete, ako prispieva k zlepšeniu životného prostredia on. Populárna herečka si hľadá staršieho partnera, prezradila podrobnosti a ukážeme vám aj cviky pre tehuľky. Aj zajtra sa v Topstar máte na čo tešiť. Dovidenia.